Drahí priatelia, bratia a sestry, chcem vás veľmi srdečne pozdraviť pri príležitosti Národného týždňa manželstva, ktorý začína už túto nedeľu a končí 18. februára. A mnoho ľudí a kresťanov po celom svete, aj tu na Slovensku, si práve tento týždeň pripomíname manželstvo a chceme ešte viac investovať do našich rodín, do našich vzťahov všeobecne. Niekto raz povedal, že život sú vzťahy. Všetko ostatné sú len detaily. Jeden pastor z USA, ktorý oddáva, myslím, že 150 párov ročne, tak v predmanželskej príprave kladie túto otázku. Hovorí, položte si otázku, aké by to bolo byť v manželstve so mnou. A tak to, čo najlepšie môžeme spraviť pre naše vzťahy, pre naše manželstvo je, aby sme dali do poriadku náš život. Jeden z najvyšších levelov kresťanského života je popísaný v Galatianoch 2.20. kde apoštol Pavol hovorí, spolu s Kristom ukrižovaný som. A žijem už viac nie ja, ale žije vo mne Kristus. A to, čo žijem, vo viere Syna Božieho žijem, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Opakom sebectva je láska. Láska je o dávaní, láska je o milosrdenstve, láska je o tom, že nepozerám iba na seba, ale na potreby toho druhého. Nedávno som zadefinoval, čo je milosť a milosrdenstvo. Dovolte mi to zopakovať. Milosť je, keď nedostávame to, čo by sme si zaslúžili. A milosrdenstvo je, keď dávame druhým to, čo si oni nezaslúžia. Milosť je amnestia. Milosť je, keď nám Boh odpustil naše hriechy a nepotrestal nás. Nedostali sme to, čo by sme si za svoje prehrešky zaslúžili. A milosrdenstvo ako reakcia na amnestiu, ktorú sme prijali, je, že začneme dávať druhým i to, čo by si možno normálne nezaslúžili. Nečakáme, až kým ten druhý sa dá do poriadku, ale my sami berieme iniciatívu a žehnáme svojmu životnému partnerovi. Chcem vám ponúknuť také tri veci, ktoré by ste mohli urobiť počas tohto týždňa. Tá prvá je, naplánuj niečo dobré pre svojho životného partnera. Vezmi iniciatívu. Nečakaj, že on začne budovať vaše manželstvo, ale ty sám urob niečo malé. Väčšina nedorozumení alebo rozporov v manželstve začína malými drobnými vecami. A tak aj to manželstvo môže byť znova opravené, znova skriesené malými drobnosťami. Nepoužívajte slova nikdy alebo vždy. Ty nikdy nechodíš na čas z práce. Ty si vždy až do večera v práci. Väčšinou to nie je pravda. Väčšinou aspoň niekedy príde na čas domov. Alebo manžel povie, ty nikdy nič dobrého nenavaríš. To určite nie je pravda. Alebo preháňame a hovoríme, že ty mi nikdy nedávaš pozornosť. Vždycky musíš mať posledné slovo. A to asi takisto nie je pravda. Možno, že väčšinou ho chce mať, ale možno niekedy zazvoní telefón a nestihne mať posledné slovo. Biblia hovorí, že máme sa milovať navzájom v pravde. Toto je moja rada, aby ste naplánovali niečo dobré počas tohto týždňa pre svojho životného partnera. Nie, že pozveš manželku na fotbalový zápas, ak ťa fotbal baví, ale nájdi niečo, čo zaujímajú a požehnajú niečím dobrým počas tohto týždňa. Druhá vec je, znova obnovte romantiku. Podnadpis tohto Národného týždňa manželstva v tomto roku 2018 je umenie milovať. Potrebujete znova roznietiť lásku, romantiku medzi vami. Tak ako to manželstvo, ktoré bolo blízke rozpadu. A jeden z tých partnerov, ste nepamätám kto, prišiel na nápad, že niekde v chladničke pri jogurte zanechá odkaz, ľúbim ťa. Záleží mi na tebe. Som rád, že ťa mám. Ale nepovedali si, že to boli odkazy, ktoré dával ten jeden z partnerov. A ten druhý po pár dňoch začal respondovať, reagovať a dával podobné odkazy. A do pár týždňov to manželstvo bolo nebo na zemi. Rozniete znova romantiku vo svojom manželstve. Umenie milovať. A posledné, spoločná modlitba. Spoločná modlitba je zázračný liek. Predtým, ako sa budete sťažovať, predtým, ako budete hovoriť o tom, ako je to ťažké,
predneste svoje potreby v modlitbe pred Pána. Stávaš sa intímnym a veľmi blízkym s tým, za koho sa modlíš, a stávaš sa veľmi intímnym a blízkym s tým, spolu s ktorým sa modlíš. Intimita vzniká aj tým, že spoločne budujeme svoj duchovný život a sme spoločne na modlitbách. Ak ty porastieš v Pánovi a tvoja manželka porastie v Pánovi, vaše manželstvo porastie v Pánovi. A počas tohto týždňa nezabúdajme na tých, ktorí sú single. Nezabúdajme na tých, ktorí zatiaľ ešte do manželstva nevstúpili, ale túžia potom. Tak vás pozývam v tomto krátkom príhovore aj počas tohto týždňa. V pondelok budeme mať špeciálne modlitby za naše rodiny. Príďte prosím v hojnom počte. Modlíme sa za naše manželstva, za naše deti. Celý program týždňa máte prezentovaný na tejto bohoslužbe, ale ešte dávam do pozornosti piatok špeciálne stretnutie, ktoré sme nazvali pilotný projekt Single, kedy vás pozývame všetkých, ktorí už nie ste súčasťou mládeže a máte nad 26 rokov a ste single, aby ste prišli a ja spolu s manželkou vás radi privítame o 6:30 na Tomášikovej 30, aby sme spolu s vami strávili čas a budovali aj takúto komunitu ľudí a hľadali, ako môžeme byť čo najväčším požehnaním pre vás. Žehnám vám z celého srdca nádherný týždeň s Pánom Ježišom Kristom.